Dobrý deň, milí žiaci. Volám sa Anna Koleková, som učiteľka. So mnou sú tu i moji kamaráti Ščítanko a Odčítanko. Keď sme cestovali sem, dospomínali sme sa, že sme vám nepredstavili, odkiaľ my prichádzame. Ja pracujem na základnej škole Jana Kolára v Selenči a moji kamaráti sú taktiež Selenčania. Odkiaľ oni dosťahovali sa do Selenče, to vyhľadáte na internete. A na dnešnej hodine budeme sa rozprávať o slovných úlohách. Verím, že máte pripravený zošit a perečník. Pozorne sledujte a počúvajte. Ščítanko a Odčítanko vám pripravili nejaké úlohy. Pozrieme sa, aké. Píše, vypočítaj. No, to sú jednoduché príklady pre našich prvákov. Oni vedia dobre ščítovať a odčítovať. Možno viacej už neščítujú pomocou prstov. Z pamäte ščítujú a odčítujú. Nech vidíme, aké ste ďalej príklady pripravili. Je tu tabuľka. Tabuľka na ščítanie. Trošku je zložitejšia, ale aj to už naši prváci vedia. Nech vidíme ďalej. Tu je ešte jedna tabuľka, v ktorej sa odčítuje. Aj to nie je ťažké pre našich prvákov. A slovné úlohy ste nepripravili? Keď mlčia, tak ja viem, že to neurobili a nepripravili. No my sa dnes budeme rozprávať o slovných úlohách, vysvetlíme si ich. Pozorne najprv sledujte. Tu máme ščítanka. Ščítanko má 4 vajíčka. 1, 2, 3, 4. Taktiež tu máme aj odčítanka. Odčítanko má 2 vajíčka. Postavujem otázku. Koľko vajíčok majú spolu? Znamená, o tomto, čo sme sa teraz porozprávali, pokúsime sa to zapísať. Sledujte. Znamená ešte raz, vidím ščítanka a vidím vajíčka a zapíšem to. Prvá úloha, zapíšem. Ščítanko má 4 vajíčka. Napísali sme vetu o ščítankovi. Aj čo má? Teraz spomenieme odčítanka. A napíšem. Odčítanko má 2 vajíčka. Dve vajíčka. Každá slovná úloha má aj otázku. Postavím otázku. Koľko majú spolu? Koľko majú spolu vajíčok? Dostali sme slovnú úlohu. Potrebné je teraz, aby sme ju vypočítali. Ščítanko má 4 vajíčka, znamená, počítam
Ščítanko má 4 vajíčka. Očítanko má 2 vajíčka. V otázke sa pýta, koľko majú spolu vajíčok. No spolu majú 6 vajíčok. Matematicky sme to zapísali takto. Každá slovná úloha, okrem otázky, znamená, musí mať aj odpoveď. A napíšeme o dve bodky aj spolu majú šesť vajíčok. Slovná úloha znamená napísaná, vypočítaná a taktiež aj napísaná odpoveď. Aby sme mohli vypočítať slovnú úlohu, prváci, my musíme slovnú úlohu rozumieť. Musíme si ju predstaviť. Tak ako čo som to teraz ukázala, ščítanka, čo má, očítanko, čo má, aj na konci sme vypočítali túto úlohu. Poďme ďalej. Druhá úloha. Ščítanko má, tak to dáme. Ščítanko má 6 vajíčok. A zapíšem. Ščítanko má 6 vajíčok. Idem ďalej. Odčítankovi dal 2 vajíčka. To aj napíšem. Čo ide robiť? Na to aj napíšem. Odčítankovi dal 2 vajíčka. To aj urobím. Znamená, jedno vajíčko dal očítankovi, aj druhé vajíčko teraz dal očítankovi. Postavujem otázku. Koľko vajíčok zostalo ščítankovi? Koľko vajíčok zostalo ščítankovi? Otázka. Vypočítam teraz. Počítam. Znamená, mal 6 vajíčok. 2 vajíčka dal. Použijem očítanie. Mínus 2 sa rovná 4. A sme dostali odpoveď, ktorú napíšeme. Odpoveď znamená, ščítankovi zostali 4 vajíčka. Riešili sme druhú slovnú úlohu. 4 vajíčka, tu je ščítanko, 1, 2, 3, 4. Riešenie úlohy. Poďme ďalej.
nasleduje trećja uloha. Teraz máme v trećej úlohe zadaný text. Odčítanko dal 9 košov. Ščítanko dal 6 košov. Koľko košov dali spolu? Moji kamaráti športujú každý deň. Pripravili úlohu zo športu. Znamená ešte raz. Odčítanko dal 9 košov. Napíšem 9. Ščítanko dal 6 košov. Napíšem plus 6. Koľko košov dali spolu? Vypočítam 9 plus 6 je 15. Znamená, tu som počítala. Aj napíšem odpoveď. Koľko košov dali spolu? Spolu dali 15 košov. Teraz nasleduje nasledovná úloha. To bude štvrtá úloha. Sledujme nasledovnú úlohu. Odčítanko dal 9 košov. Ščítanko dal o 6 košov viac. Koľko košov dal ščítanko? Podobná úloha. Niektoré vety sú i rovnaké. Ale čo je rozdiel? Ideme analyzovať tieto dve úlohy. Odčítanko dal 9 košov. Rovnaké otázky. Ščítanko dal o 6 košov viac. Tu máme slovo viac, ktoré nám hovorí, že nemôžem v tejto úlohe tak jednoducho ščítať čísla ako tu. Niekedy sa pomýlíme a jednoducho v takejto úlohe ščítame 9 plus 6 aj hotovo. Slovíčko o toľko viac alebo o toľko menej nám v úlohe hovorí, že treba nejako inak vypočítať slovnú úlohu. Poďme si najprv vypísať tých, ktorí máme v úlohe, ktorí sa spomínajú v úlohe. Odčítanko, napíšem odčítanko. Odčítanko. Dve bodky. Kto sa nám ešte spomína? Ščítanko. Ščítanko. Dve bodky. A ideme vypísať údaje zo slovnej úlohy. Odčítanko dal 9 košov. Najjednoduchšie niečo. Sama veta hovorí, čo máme urobiť odčítankovi. Znamená odčítanko 9 napíšem. A je hotovo. Ideme ďalej. Ščítanko dal o 6 košov viac. To znamená to viac, že aj odčítankové koše, napíšem sem, aj plus 6. A to znamená o 6 košov viac od odčítanka. A napíšem, že 9 plus 6 je 15. Koľko košov dal ščítanko? Potrebné je, aby sme napísali odpoveď. Odpoveď. Ščítanko dal 15 košov.
táto štvrtá úloha mohla byť aj inak zostavená. Mohla otázka znieť, koľko dali spolu košov. Potom by sme sčítali aj odčítankové, aj sčítankové. Koľko košov dá sčítanko, takto keď si postavíme príklad, vypočítame hneď, sa nám ukáže, že sčítanko, evo tu je 15 košov, dbám, čo sa v úlohe pýta a napíšem odpoveď. Každá veta začína s veľkým začiatočným písmenom a končí sa bodkou. Trošku prihľadáme pri písaní odpovedí aj na pravopis. Nasleduje nasledovná úloha. Poradie piata. Sledujme ďalej. Ščítanko má 9 vajíčok. Odčítanko má o 3 vajíčka menej od ščítanka. Ich sused Zajkoskok má o 2 vajíčka menej od odčítanka. Koľko vajíčok má Zajkoskok? Toto je ešte zložitejšia úloha, ale ak ju robíme postupne, zbadáme, že aj nevyzerá taká zložitá. Najprv vypíšeme tých, čo sa nám v úlohe zjavujú. Je to ščítanko, odčítanko aj Zajkoskok. Znamená ščítanko. Ščítanko. Odčítanko. Aj Zajkoskok. Aj Zajkoskok znamená ščítanko, odčítanko, aj Zajkoskok. I sme si vypísali. A teraz úlohu čítame vetu po vetu. Ščítanko má 9 vajíčok. Ščítanko, vypísala som áno, 9 vajíčok. Idem na druhú. Odčítanko má o 3 vajíčka menej od ščítanka. A zase najprv napíšem ščítankové vajíčka a potom pozrite slovíčko o toľko menej, o 3 menej. To znamená, že budem odčitovať. 9 minus 3 sa rovná 6. Pokračujem ďalej. Ich sused Zajkoskok, tu sme si ho napísali, Zajkoskok, má o 2 vajíčka menej od odčítanka. Nájdem odčítankové vajíčka. Od týchto vajíčok odčítam ešte Zajkoskokové. A hovorí, že o 2 vajíčka menej. Znamená, zapíšem 6 menej 2 sa rovná 4. Koľko vajíčok má Zajkoskok? Aj odpoveď ešte napíšeme. Odpoveď. Zajkoskok má 4 vajíčka. V tejto úlohe môže byť aj postavená iná otázka. Napríklad, koľko vajíčok majú všetci spolu?
No ako by sme to potom vypočítali? 9, 6, aj znamená 9, 6, 4. Sčítam, aj sme dostali výsledok. Znamená, dôležité je slovnú úlohu dôkladne prečítať. Verím, že už dobre čítate. Ak nerozumiem z prvého, prečítam ju ešte raz. Ešte raz. Povypisujem si údaje, ktoré sú mi potrebné. Na konci vypočítam a napíšem odpoveď. Ešte teraz za domácu úlohu. Tak ako čo sme sa na začiatku učili, ako sa napíše slovná úloha, ako sa vypočíta slovná úloha, skúste to aj doma. Domáca úloha znie: zostav slovnú úlohu o ščítankovi a o čítankovi na základe tohoto zápisu a vypočítaj. Dôležité je, keď budete doma tvoriť, aby ste spomenuli ščítanka a o čítanka a vy si vymyslíte potom nejaký text na tú slovnú úlohu. Nasleduje zaujímavosť. My vidíme, čo naši kamaráti pripravili. Riekanku? Prečo riekanku? Aha, spamätala som sa, prečo riekanku. Na predošlej hodine sme čítali o René Descartovi, že bol vynikajúcim matematikom. Rozprával mnohé jazyky. A ešte sme si zapamätali, že každý deň cvičil, aby bol zdravý. No ja vám teraz prečítam túto riekanku, ktorú moji kamaráti pripravili a potom sa rozhýbeme podľa nej. A počúvame. Prala Anča, prala šaty pre takéto veľké báby. Keď vyprala, vyšmíkala, na šnúročku povešala. Prišiel vietor šepleta, zhodil šaty do blata. Anča na to nedbala, šaty z blata ťahala. Prosím vás, milí žiaci, aby ste si zastali a poďme sa rozhýbať podľa tejto riekanky. Vidíme. Prala Anča, prala šaty pre takéto veľké báby. Keď oprala, vyžmíkala, na šnúročku pokvačkala. Prišiel vietor šepleta, zhodil šaty do blata. Anča na to nedbala, šaty z blata ťahala. No, túto riekanku si môžete zopakovať doma, istotne ju mnohí viete a môžete sa podľa nej aj rozhýbať. A na konci blíži sa Veľká noc. Moji kamaráti a ja prajeme vám krásne a príjemné prežitie veľkonočných sviatkov v kruhu svojich najmilších. Dovidenia!